Dneska vás vítam pri našom novom videu a dneska si dáme Minecraft s módami. Tak. Idem na hru, idem vytvoriť nový server a tu nechám normal. Prídeme sem a namodujeme si Minecraft. Prvý mod, čo si tu tak musíme dať, je ktorý tento a ešte tento. Dobre. Nemáme nič. Ale pomenieme to. Minecraft. OK, tak už sa mu načítala hra. A začíname hrať. Počkajte. OK. Tak. Prvé, čo nám treba urobiť, je naťažiť drevo. OK. Tie mody mi pokazujú textúru krávy. Krávy si nebudete všímať, tak sa to hodíme a ideme rýchlo ťažiť drevo a ideme. Našim úkolom je dnes poraziť vidra. Ja to nedám. No to utočí hocičo. Ty krá. Ne, tam ešte aký creeper, hľadám. Tak som si myslel, to bude jednoduchšie, ale to asi bude ťažké. Môžeme asi kľud. Čo najviac toho dreva. Ale to bude meč. Meč je naša hlavná vec. Lebo inak budeme sa prehrávať. Keby sa nám robí natáčanie, tak dúfam, že to bude vadiť. Tak. Dáme si také vecičky. Crafting, OK. Crafting a rýchlo meč. No to je ten meč. A meč, keby náhodou doktora mňa zautočil. Ešte na paličku, ale mám šekerku, OK. Dáme si kľudne kamienok. No choďte po mne. To. Au! Umri. Ideme dole. Kamenný meč je dôležitý, obratne. Umri. Tak. Tak, ešte budeme musieť dať krumpa, ešte šekerku. Na pec nemáme, ideme si na pec vyťažiť. Nič nedovadilo. To robím takto, ktoré by sa klasicky. Teda ja Minecraft. Vy ste to nevideli, lebo ja to... Ty vole! Neútoč na mňa. Tak, OK. Ideme nahodové počuť, tak to si... Tak to trošku budem hovoriť potichučky. Čo má zase na mňa útoč? OK, tak to je ten, ktorý mi dá... Hej, nie tu na... OK. Každý to prestalo.
sú aj také monstra, ktoré mi dávajú také zvláštne efekty. Máte si vlastne tam dávať aj pozor tomto videu. A hlavne jaskyni, aj také psy sú tu máme také divné, ale oni ma budú chcieť zabiť. To vidíte počas videa. Musím ešte toto a budem musieť ísť až do jaskyne po železo. A už sa nám hodí. Potrebujeme jedlo. Čakajte rýchlo. Sjedz to. Zahyluj ma to. Tady má kúra. Ideme urobiť teraz pec. Tu mám pec. Do pece dáme opäť toto. Počkajte. Tak. Ísť. Také ďalšie miesto. No po vlnu hlavne. Vlna je pre nás dôležitá. No, oni ma zabijú. Ja myslím, že dáva jed. Rýchlo. OK, toto nikto nevidel. Dobre, musím ešte raz pocitovať naše veci. Jo, tam sú. Dobre, že nezmizli. Fúha. Tak, bojuj. Musím ho dať. Tak. Tak, je po ňom. Ne? Tak. OK, rýchlo. Riešim tohle. Tak. Dáme si tu veci. Crafting si dám sem. Toto vykopem. Ja skoro často prehrám, takže to si nemusíte všímať. Tak, no a ideme na jaskyňu, kde by mohlo byť také železo. Železo! Poď. Ty? Tak, toho som tam bavil. Tak, musím ich všetkých dole, lebo oni ma potom budú zabíjať. Tak. Dobre. Musíme nájsť takú jaskyňu už. Na ten dobrý bajom. Môžeme sa do neho potom staviť, ale potrebujeme železo. Železný armor a také veci. Hlavne 3 diamantíky. To určite. Aby sme mohli vytvoriť iba pickaxe. To nám pickaxe mi bude stačiť. A to ten... OK. A to ten pickaxe. Ťažíme také zlaté veci. Jak z toho obsidian. A z toho obsidianu si urobíme portál, dostaneme sa do Nedru. Budeme musieť nájsť 3 Wither hlavy a soušen, aby sme mohli poraziť Withera. To je našim úkolom.
A našim úkolom je získať všetky meče, ktoré... No, nie všetky, a dáke. A prvý meč môžeme mať za sebou. Nedivte sa. Aký? Počkaj, nemám crafting. Aha, tam ho mám. A náš prvý meč je spravený. Počkajte. Tak ho vykraftím. Tak. Prvý meč máme za sebou. Prvý meč máme za sebou a to je hlinený. Budem to vytopovať do kvôli uhliu. To je zastaviť dobre. Tak. Ale zase niečo tak neurobíme. Ok, máme myslím, že tento meč. A tento meč bude o ničom. že sme si mohli použiť na vystavanie a na vyrobenie meča. Ale to je našim úkolom, takže musíme čo mať. Tam hore si nevšímajte, tie mali sú také bugovacie a my tam tak prichádzajú také správy hore. Čakať. A ísť hore hlavne. To čo je? Neviem, sa mi zničil. Umri. On dáva veľký damage. OK. Umri. Au. OK, potrebujeme ovečku. Toho dáme dole, ale mi tu šoval pri práci, tak. Ovečka. Podľa mňa, že večer sa tie ovečky nespavnujú, čo to? Čo práve toto sa povie? Preto to som hovoril, že takýto tu psi. Oh my god. Nehovor. Mám sa ísť po tie veci. Oj bože. Kde mám tie veci, ale som by sa ho stratil. Rýchlo. Tady dakadiaľ som išiel. OK, už som našiel svoje veci. Bereme ich. No a utekáme. To je pár vecí. My sme ho dali. Tak, jo, máme iron. Ten iron nám treba veľmi. Čiže máme ani ešte jeden iron, aby sme si mohli urobiť boty. Dobre, potreboval by som konečne ovečku, alebo konečne aby sa zvidnelo. Nechcem večer, lebo tu ľudia sú dobrí. No, čo to je? Taký špeciálny zombík. Tak je po ňom. Taký zombie villager. OK, je taký rýchly.
Dáme další. Dáme to. Fúha. To bola ale zábava. Ja sa neteším. Pomoc! Skade! Poď taký rýchly. Oh no! To je hard. Ok, už som pri svojich veciach. Oh no, toto kúra je jedno hnusné. Tak, ne, ja nemám svoj meč, lebo sa mi zničil. Neviem, čo mám robiť, počkať. Pickaxe. Tak, sekerka. To je ťažké. To je ale hard. Ale my to dáme. Počkaj, poď. To je aké rýchle. Ty krás, okej. Tak, čo? Nie. Ne, skeleton. Čo? To je ani skeleton, to je taký div. Ty krása. To je horor. Nás vidíva. Hurá. A nemám svoj kamenný pickaxe. Kde som si zabudal? Čakať. Kopem sa hore. Čo bude ďalšie? Tak som si myslel. Tak. No a rýchlo. Sekerka už keď inak to neotočilo, no a idem. Rýchlo, ovečka, ukáž sa mi niekde ovečka. Nejaký šváb, alebo čo to je, pavúk, malý, pidi. Dávaj, ideš ku mne. Ale keď nájdeme sklenek, vám to prestopnem. Na čo som tu našiel? Odporúčam urobiť si sviečky. Počkať, palička a uhlie. Raz, dva. Tak, máme už sviečky aj. Tak hlboko, to sa mi páči, ha. Tak to sa mi asi už nepáči. Tak. Za ten čas to video už za chvíľku bude mať 20 minút. Dobre, Viem si, že na tom je lava. Nie, to je toto. To je fakt, že jaskyňa taká malá. Nie, to je trhlina. Podzemná trhlina. OK.
opatrne, aby sme nespadli. Jaskyňná trhlina. Tak, máme tu uhlie, ale mám paličky. Tam to pokračuje, OK. Len chvíľku počkajte. OK, som tu. Menšie zdržanie. Naťažíme uhlie. Keď chcete, aby som viac vydával videa, tak nezabudnite dať odber. Pri 50 odberoch budem natáčať možno viac videí. Ty krás. Trošku nám to spadlo. Uhlie a sa nám posledná sviečka. Neviem, mám drevo, mám si urobiť, ale zase to máme také inšie veci, tak. Takže sa z uhlia dá vykraftiť meč. Neviem, či to je pravda. Lebo veľmi tento mod nepoznám. Poviem pravdu. Ten hororový mod, kde sú tie príšery a také akoby stoličky, alebo keby tráva, alebo také, ktoré mi dávajú toto. Točenie obrazovky, alebo jak sa to volá. Tak tento mod akože tak trošku poznám. A keď sa celý mod, kde by som mal auta, tak určite napíšte do komentárov, že chcete mody auta. A ja vám to natočím. Toto je veľká skriňa, keď nebudem vidieť, tak ja sa budem musieť z toho dreva vytvoriť tie paličky. Nechcela som ja, ale musím. A vytvoríme si čo najviac. Tak, máme dosť veľa sviečok. Skoro nie sú zombici, to sú len modované veci. Dáme druhá modovaná vec, ktorá ešte tu nebola v tomto videu, ešte ani ja sme ju nevideli. Tak, vykopeme tohle. Umri. Neumre. No. Ne. Nechcem zamyť. Fúha. Čo je? Umri. Nie po ňom. Tak. Schovával mi tu nejaké železo. Poriadne tu nejaké železo nevidíme. Čakaj. Ďalší vlk. Ďalší vlk. Zombík. Ty kráso. Vodlípe. Nechcem zomrieť.
prosím mne. Hore. Tak toto bol napínak. Dobre, takže musíme sa dohýlovať. Ale to je asi poraziť, ja neviem. A mohli by sme to za ten čas urobiť dačo, ja budeme vypiekať alebo kraftiť dáke veci, ale sa dáke veci neprišli. Nemám drevo, ale čo to budeme aspoň mať. Tak rýchlo vykopíme. Vykopeme. Keď sa mýlim. Áno, tak. Na druhou stranu dáme crafting. Tak. Budeme vypiekať pekné mäsko z uhlí. Tak. Budeme ich teraz poráziť. Tak, prvého máme. Tak začíname druhého. Máme menšie jedlo, hihi. Najem sa. Takže za to ja ma jesť len tak zo srandy. Počkaj, vyplaveme. Ako jeden bude plávať. Tak. Tak. Opa. Dobre. Hľadám železo, ale neviem ho nájsť. Tak, ideme teraz hore. Ideme hore. Co tam je zase? Tá monstra. Dobre. Okej. A ten čas, keď budem mať celý železný armor, alebo také veci, keď si budem ísť pozískavať, tak vám to radšej stopnem, bo toto bude ešte na dlho. OK, tak už som sa dostala až tu. Keď som si vykraftil železné veci. Počas toho, jak som hľadal jaskyne a také veci, tak som získal aj také zlaté, tak som si urobil zlatý armor. A práve teraz som si urobil všetky veci, tak preto ich nemám zničené. A veľa znobíme sa. Okay. OK, tak ideme rýchlo prebojovať ich. Tak už som sa vrátil zpátky ku mojim veciam a rýchlo ich musíme pobrať. Až na mojej skríše. Som nečakal, že to bude až také hard. Počkaj. To áno. Krompač! Nie, krompač nie. Je môj krompač.
Krumpahnica, či tam byť miesta miesta. No. Čo to tu vidím? Diamanty! Dia! Počkaj, rýchlo vykopáme. Je tu. Tak. Prečo? Osvetľujem si to ja skýnu. No, tu je naše aspoň také jedlo. No počkaj, my tu máme diamant. Ale viac diamantov! Jupi! Ja dám pickaxe. Aha, som tam nechal. A nemám paličky. OK. Som to ja skýnula svetlo, potom to možno vrátim. Tu budem mať viac diamantov. Ďalšie diamanty. Dobre, asi osvetlím to. Oh no. Oh no. Oh no. Umrite. Je to dole. OK. A rýchlo ešte posledný diamant. Posledné 3 diamanty. Dobre, no asi idem už hore. OK. Oh no, oh no. Tak je po ňom. Oh no. Hore. Vidím trávu. Jupi. Párkrát sa mi to sekne, to dúfam, že vám nevadí. To neviem ísť hore. Hora. Sú zase. Ne. Jedlo. Možno bol hladný. Tak, svetlo. Vynaťahujeme svetlo. OK, sme pasti. Nie, my sme pasti. Tá hra sa bugla. Videli ste to? On má to... OK.
Ideš po veci. OK, už som pri svojich veciach. No teda tá jaskyňa, teda už viem, že som pri svojich veciach. Možno tam nie som, ale neviem. Tak, nás tam pozrieť, ale to je naša jaskyňa. Skadí! Mám tu svoje veci. Fúha. Aspoň ani som neprišiel. A rýchlo utekať hore. To je jedno všetko. Ja hlavne nezomrieť, nemôžem zomrieť. Už neviem, po koľkýkrát som zomrel. Koľko železa? Prečo som tady nešiel? Do kopu železa. To si vyťažím, ja sa to hodí, ja som si zabudol naťažiť ešte na kyblík s vodou. Ale už nám treba nájsť iba lavové jazero. Nalie tam vodu, aby sa tam z toho stal obsidian a máme to vykopem z toho s diamantovým pikexom, pôjdeme tam. Nabíjame výdere. No máme. A tam mám to už pretočené, tam to budem už zamierať príliš veľa také veci, tak tam mám to už pretočené, kedy si zoberiem všetky veci. OK. OK, idem nájsť nejaké jazero lávy. OK, ja som teraz našiel kopec lávy. Ja som našiel teraz kopec lávy. Neviem, taká divná textúra. A na mňa otočili veľa monster, čo som musel zahrabať. Tak. Ja už nemám odletia. Čakaj. OK, som ho chcel zhodiť do lávy, ale to sa mi nepodarilo. Dobre, tak tu sami vidíte. Tak taká kráva sa tu upiekla. Jupík. Tak, máme upečené už mäsko. No a už iba robiť jednu vec a to je crafting. Ja mám sa drevo a ešte kameň. Tie veci som si nechal už u mňa doma. V tej jaskyni. A uhlie. Budem potrebovať použiť ešte drevo. A mám už posteľ. Mám ešte jednu. Že tu craftujú 2 postele. Omylom som počas cesty zabíjal. Kvôli masej. Ideme hore. Tak. OK. Tam aj bol strom, alebo čo? To je čo za textúru? Tá textúra je to normálne. Keď si dobre, tak toto železo tam vidím.
čakať. Vykopem. Tak, opatrne, aby na mňa nezautočil. Dreva by sme mali mať už dostatok. Na mňa, najdru si ešte naťažíme. Tak. Ty vole, ja som si myslel, to je to je ovečka, to bola ten tá hlina. To je hra. Skôr som spadol do lavy, nie som spadol do lavy. Ok. Nebudem mať ešte kameň. Ja tam prekopával. To má byť bloky dreva. Bloky dreva. Aha, to je tu. No, dobre. Kamene by mi asi stačilo. OK. Teraz stačí iba vyskakať hore. Tak. Vykraftíme pec. Hlavne paličky, pec. Práve tohle potrebujem. No jo, máme diamantový krampáč. No, to mi stačí. A treba položiť pec miesto toho dreva. Tak. Treba vypieť irony. Nebať hlavne pozor. Dobre, takže nám už vypiekajú irony. Na to porazenie videa budem potrebovať diamantové veci. Bo inak ho nedám. A ja vám to určite pretočím. Ok, nepozbieram všetky veci. A keď sa ma to malo točiť, tak to by malo 3 hodiny. A to určite nechcete pozerať 3 hodiny. Tak ja to, aspoň taká hodina, tu hra bude teda takú hodinu. Tak. Kde máme kyblík? No, tu máme vodu. Kyblík, vodu. Tak. Kyblík. Tak, jeden mi stačí. Idem si nabrať. Tá kráva je divná. Že si ho môžem podojiť. Čo funguje to? Áno, dojeď. My máme mlieko! Škoda, neostané mlieko. Napíjem sa. Ňam. Tak, budeme si ten obsidian rýchlo vyťažiť. Z obsidian sa dá vytvoriť film ten styl. To určite napíšte do komentárov, či sa to dá. Jak rýchlo. Keby som zamrel, navyše o všetky moje veci, tak to bolo smutné. Zoberiem. No idem si postaviť portál a pretočím vám to dokedy nebudem mať všetky veci. Dobre, tak už som to tu strávil aspoň 5 hodín a som našiel všetky tieto veci.
To mám posledný sousend. Už mám aj video hlavy. Tady. Aha, 4 nám treba. Tak chvíľku počkajte a za ten čas to všetko pozriem. OK. Tak už mám všetko. Si dám jeden tento šip. Ideme čo najďalej, aby sme mohli spálnuť vidra a ho poraziť. Dnešný úkol asi je splnený. Poraziť vidra. Poraziť vidra je splnený. No ešte nie, že porazím. Ja som porazil vidra. A už som vyhral, ale ešte treba poraziť, ukáž. Sme ďaleko od postele, OK. OK, dve tieto. Táto a táto. Idem trošku ďalej, ale... A ešte keď toho vidra idem spávneme, tak nezabudnite dať like a odber. Hlavne čo najviac odberov. Aj sme natočili viac videí. Tak. To je taká menšia hora. Môžeme to. No. Poďte. Jo. OK. A som už doma na spávnového vidra. Kde je? Se bojím. Kde zdorhol mám? Tu sám. To zmizol. Keď dlhé, čo sme už. Jeden videl je kde tam. Mi zmizli hapečka. Áno, už ich tu mám. Kde tak mohol byť? Kde? Ani tam není. Tam nesmiem. To čuje? Ja ešte mám. No. Kde to zmizol? OK. Dobre, poraziť vidra. Poď, vidr.
Utekaj. Oh no. Jde healovat sa. Ty kokso, mama. Okay. Au. Pomoc. Tak. Tak. Co ty robíš? Oh no. Treba jedlo, alebo toto. Ja som mŕtvý, alebo čo sa deje? OK, tak tu sme asi mŕtvi. Mŕtvy to sa nedá. Rýchlo chodák je do jaskyne. Nie. Jedno. Rýchlo. Kop, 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 kop. Nech ma netrafí. Potrebujem jedlo. Čakaj. Tu sa rýchlo nájsť. Rýchlo nájsť jedlo. Rýchlo počkajte. Dobre, už som tu. Alebo čo, rýchlo sa nájme. A treba sa rýchlo dohylovať. OK. A to je hard. Poraziť vidran ešte na mobile. Tak to je hard. Ale my ho dneska dáme. A budeme to mať vyhraté. Tak OK. To nám luk. Čakať rýchlo. Vidor. OK, tam je. Ide si. Oh no. Rýchlo. Tak dobre, toto asi už nebudem ho pokúšovať zabiť, lebo on ma aj tak zabije, keď tam prídem. Tak, keď sa vám to video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Tam idete dať až 50 odberov, aby sme mohli mať viac tých videí. No, asi vám končiť, ale chvíľku počkajte. Mám jednu vec. To znamená, tak počkať, ideme na druhú. A mám tam ukážem jednu vec. Ale, jak som povedal predtým, to video bude mať aspoň takú hodinu. Tak ešte dajme hodinu, ale to som mal to správne, tak ešte trošku dorobím. Dávaj, teleportni ma, pozomliem. To je nether a tam to sú nové mobovie. Stal som vám ukázať nových mobov a také inšie veci ešte do tej hodiny. Jej! Nie! Tie mody moja poka.
Mi sa to tak zabugovalo. Tie mody úplne celú hru zabugovali. Ale môžeme plávať v láve, a čo sme mali inak horieť. Keď sa ponoríme, tak pozerajte, ide vám bublinky. Vidíte? OK. A to to nezabíja. To úplne sme zabugovali úplne celú hru. Koláš? Čo je vypačuť, ako som horel. OK. Tak, dobre. Môžeme si ešte pozrieť ten nether trošku. Aby ste videli, že som musel všetko prechádzať. A keď bude hodín, tak končíme. Hodinové video bude asi najdlhšie. Tak. Ten glowstone. Aha. Čakáč. Vidíte? OK. Tak to ešte mi vydrží do hodiny. OK. Dobre. No toto video asi je už u konca. Ale fakt u konca. Ešte 2 minúty a končíme. Takže tie 2 minúty môžete vydržať. Jak nám to mohlo ubrať život, keď som ako tá zabugovaná hra. Už iba minúta. Tak. Už tú minútu vydržíme. Sekundičku. Tak. Minútka. Čakajte. Už máme aj hodinu za sebou, tak ahoj. Poď.